Takže ahojte priatelia, chcel by som sa vám teraz prihovoriť prostredníctvom tohto videa a konečne apelovať na primátorku mesta Lučenec, apelovať na všetkých poslancov na mestskom zastupiteľstve od A po Z. Mne jedno, či to je opozícia, alebo koalícia, alebo pivkový klub, mne je to totálne jedno, ale už konečne myslíte na ľudí. Non-stop vidíme, keď sa na tej stránke sťažnosti sa ľudia stále na Lučenci sťažujú na tej nemenovanej stránke. Stále jedna tmavého ulica, či Adyho ulica je tmavá. Ľudia sa boja chodiť už po vonku, tak je všade tma. Preboha, robte s tým už niečo. Človek ide, s prepáčením, doríte naozaj už sa prejsť len s tým psom ráno. Ako mám ísť vonku, keď nesvieti? Ale hlavne, že cez deň svietia svetlá. Hlavne, že stále vidíme robotníkov vykvačených na stĺpoch, veď sú už aj oni na smiech. Robia a stále všetko nesvieti. Tak potom tie milióny ste potom prečo zobrali? To vy povedzte, prečo ste zobrali toľko miliónov, také veľké sumy, keď robíte s prepáčením hovno. Už konečne pochopte, že keď už dáte na ten Facebook, že vysvietený Lučenec, to je hanba, lož. To není normálne nič, čo tam píšete. Už sa preberte, poslanci, čo tam sedíte na rytiach, sa konečne preberte všetci kompletne, ako ste všetci tam, lebo človek sa bojí sa už aj vín zvonku. Taká je všade tma. Napríklad teraz niekoho, čo ja viem, zabijú, udrú po hlave, komu budú ďakovať? No práve, že vám. Kto má na starosti takéto veci? No vy, mesto Lučenec. Keď ste vysúťažili jednu firmu, no mňa nezaujíma, či 1 alebo 200 firiem, pozrite sa tie fotky. Všade ľudia len fotia, boja sa, chodí domov. Už sa konečne preberte a robte s tým niečo. Ľudia si vás volili, tak s tým niečo robte. A všade, kde sa človek pozrie, len tma. Tak potom aspoň nepíšte na Facebook, pani primátorka, že je vysvietený Lučenec. Nerobte takéto hlúposti, už vyslovené hlúposti píšete. Lebo vysvietený Lučenec, viete, kde je? Možno, že tam, kde si vysvietite. Poďte sa pozrieť, ja mám XY videí aj na YouTube, aj tu mám videá. Že sa nesvieti nikde. Už sa preberte a majte Boha pri sebe a už konečne rozsviete tie lampy, ktoré robíte, neviem už koľko. Čiže keď niečo sa nám teraz náhodou ľuďom stane, komu sa budeme sťažovať? Už sa preberte.